Dobrý deň. Nech sa páči, poďte ďalej. Dobrý deň. Dobrý. Potrebujete niečo? Hanbíte sa? Nemusíte sa hanbiť, to je v poriadku. Môžem vám s niečím pomôcť? Chcel by som, aby ma ľudia počúvali. A rešpektovali. Áno. Chceli by ste sa naučiť komunikovať? Áno. Vyjadriť svoje pocity? Áno. Mávate trému? Mávam. Nebojte sa. To je v poriadku, nie ste v tom sám. Ste na správnom mieste. Takých ako vy, behá po svete milióny. A práve preto je tu náš kurz Umenie komunikovať.